ZAPO. Zábava v podcastoch. www.zabavavpodcastoch.sk. My sme boli v Benátkach, nie? Bývali sme v starej historickej budove nad kanálom. Čo by si čakal v Benátkach v historickej budove nad kanálom? Že tam bude smrdeť kanál. No, po prvé. Po druhé, že tam asi budú chodiť tí gondolieri a budú spievať a že tam asi nebude výťah, keď je to stará historická budova. Bum, najhoršie recenzie. Vieš, čo to malo? Nie je tu výťah. Musel som si na štvrté poschodie svoj kolečkový kufrík. A potom ďalšia, tam ma úplne zabila recenzia. Ráno nás zobudil spev gondolierov. Jedna hviezdička. Hrozné. Akože som v Benátkach zobudil ma spev gondolierov, vieš? Takže ako... To nechceš. Pizza veľmi voňala. Vítajte v podcaste Tour de Svet a zase sme si pripravili takú praktickejšiu tému, čo možno, že dúfame, že veľa ľuďom pomôže, a to je, ako si naplánovať taký výlet. Asi by som začal úplne od začiatku, že teda od letenie, prejdeme cez ubytovanie, cez tie aktivity, na čo si dať pozor. Takisto sa zasmejeme na našich chybách, čo každý urobil. Jasné, tipy, triky, napady, šikovno a hladno po svete. Áno, a samozrejme odporuje to na vlastnú pesť a je to na vlastné riziko. Takže všetko, čo sa tu dneska dozviete, vyskúšajte. Ak sa vám to nepodarí, nehovorte nám o tom. Minimálne dvakrát už som bol, takže hoteli, ktorý sa ešte len staval. A sme prišli, boli sme úplne prví hostia, to bolo v Nemecku, niekde, už nepamätám. Strihal pásku? Ani nie to, ešte tam robotníci stále tam boli, nejaká poľská partia, ešte osadzali umývadla a robili sprchové kuty. Ráno sme prišli, lebo sme boli dohodnutí, že early check-in, nie, že sa rýchlo ubytujeme a potom sme čosi išli riešiť. A majiteľka za nami dobehla, že sorry, že ešte nie sú izby k dispozícii, že či by sme nemohli prísť až po obede o 6. My sme tam vtedy boli tuším 4 a 2 izby, tak nám dala peniaze normálne, že máme ísť do reštiky sa najesť a tak, tak normálne nám dala každému na hlavu po 50 eur, že choďte sa najesť. Sme boli 4, takže 200 eur nám dala. Slušne. A keď sme večer o 6. prišli, tak moja izba už bola viac menej OK, ešte tam nebola telka, chladnička, ale kamošová izba, tam nebolo ešte ani zrkadlo, umývadlo mu ešte chýbalo. A farba na stene. A farba ešte schla, jasné, tie stierky, čo robili a podobne, povedali, že ráno už to bude OK, že mu to tam dohodia. A murár vedľa v posteli. Pošichte. Takže niekedy sa dá kadečo zažiť aj v tých hoteloch. Akože u mňa je to vyslovene, že vždy pozerám najprv letenky, keď začínam nejaký výlet. Jediná možnosť, že výnimka je, že vyskočí nejaká brutálna chyba na hotel, kedy si poviem, že wow, toto je brutalita, že to musím kúpiť najprv hotel a potom skúsim k tomu dopasovať letenku. To bol aj ten prípad, myslím, čo sme sa v prvom dieli bavili, že bola chyba na hotel v New Yorku na Silvestra, tam som kúpil najprv hotel, ale trúfam si povedať, že v 99% prípadov je to vždy najprv letenka. No a keď nemám vyhľadnutú nejakú konkrétnu destináciu, ktorú kam chcem ísť, tak pozerám buď blogy, čo sú celosvetovo známe, alebo byť Tour de Svet a tomu podobné. Ale takisto si pozerám aj konkrétne všelijaké vyhľadávače. Pre také zjednodušené vyhľadávanie pre ľudí by som možno odporúčil Google Flights. To je podľa mňa taký začiatočný stupienok pre absolútne každého. Dajú sa tam ľahko vyhľadávať všelijaké kombinácie dátumy, prehľadnosť celého mesiaca, celého roka. Takisto je tam dokonca aj možnosť pozrieť si mapku, ako keby, že naslepo, že ukáž mi, kde sú letenky za všelijaké zaujímavé ceny. No a takisto je dobre pozrieť konkrétne aj všelijaké letecké spoločnosti. Samozrejme, keď sa človek cestovať lacno, tak sú to tie nízkonákladovky. A v našom ponímaní túto to je väčšinou Wizz a Ryanair. Čo sa týka vízu, tak tam je taká nenápadná možnosť na ich stránke, sa to voláme, myslím, že Flexible Dates. A človek si tam vie vyklikať konkrétnu destináciu, okolo sa mu tam, no že celoročný kalendár, že človek si tam vie fakt nájsť tú kombináciu dátumov úplne, úplne jednoducho. Dokonca by som povedal, že Wizz je možno, že v tom asi aj nie najlepší. Ja som sa zabával na tom, tak som pozeral môj obľúbený Jerevan a tí majú teraz letenky za 40 eur až do jary budúceho roku. Celá jeseň, zima. No nie, zhodou okolností teraz Wizz ohlásil novú linku do Hurgady, čo je taká dobrá alternatíva, ak chce človek cestovať do Egypta mimo cestovku. Jediná taká, možno, že v odzvukách nevýhoda, že tá Hurgada zatiaľ teda začína až na konci septembra,
tam bude sice ešte stále teplo, už to nebude akoby tá top sezóna letné prázdniny, ale... To je stále dobré. To je ideálne, no, jasné. Ťa tam nevypraží aspoň za dva dní. A hlavne tam nebude toľko ľudí ako v top sezóne. Absolútna pravda. A človek vie kúpiť tú letenku, teraz som to pozeral, tu bolo nejakých 150 eur. 150, áno. To je ešte veľa. A ešte, áno, to klesne. Zhodou okolností som aj včera kúpil, nie, v sobotu som kúpil Hongkong. Takú vtipnú letenku a zase to bolo o tom, že môj postup je ten, že najprv si ako keby pozriem, že letenku mám, ale ešte predtým, že úplne ako keby že stlačím, tak popozriem nejaké tie hotely, aby som vedel, aby sa nestalo to, že si buknem letenku a potom zhorím niekde inde. Hongkong, Singapur a podobne sú tie drahšie destinácie Azijské, v Ázii. Áno, jednoznačne. Ale... A Japonsko nie je lacné, si veľa o nich myslím. Ale nie je také drahé, ako sa hovorí. Tam asi tam doprava v tom Japonsku vie byť taká, no. Hej, ale akože nie je to taký balík, že teraz tam prídeš a plačeš pri všetkom. To je pravda. A tak hlavne stále to je ten imidž 90. rokov, keď to Japonsko bolo fakt drahé, lebo aj ten jen bol nadhodnotený, ale potom mi to padlo. Tak ale zase vezmi, my už máme euro, to išlo tiež hore, aj tá kúpna sila naša, takže ako... No hlavne na Slovensku je všetko drahšie a drahšie. Už sa zdajú tieto krajiny, že však pohode. Tomáš, to isté, ako my sme boli však v septembri Mykonos Santorini, tiež nás všetci strašili, bude tam draho. Mne to prišlo to isté. Fakt, ja som porovnal menučko u nás v Žiline, tam, keď som sa išiel nájsť, to bolo to isté, akože ja sa pozeral. No, v Žiline máte drahé menučka. Toto je jedna z veľkých výhod. Nie, ale akože reálne, fakt tu zdražilo všetko. Toho zdražovania, hlavne v gastre na Slovensku, že ty kdekoľvek prídeš, tak ťa to nebolí nijak, lebo to stojí podobne. Je to isté. Teraz sme boli v ten víkend v Luxembursku. Romantický výlet sme si dali s Romankom. Hej, a iba som sa tak porovnával, že naklikáš si niekedy na Google Mapach, pozeráš nejaké veci, čo chceš vidieť. Mm-hmm. Bol tam nejaká burgeráren v centre, hej, tak som sa pozrel, že čo stojí v Luxembursku v centre mesta burger s hranolkami. A bol to 15,90. A potom sa pozrieš, koľko stojí na Venturskej a stojí 11,90. Vy ste spomínali, že možno, že sú drahé ubytovanie kvôli nejakému konkrétnemu dátumu, kvôli nejakej konferencii a vo všeobecnosti na čo si dávate pozor, keď pozeráte dátumy, čo možno, že nie je úplne prvotne jasné, keď vidíte nejakú lacnú. Vieš, čo sa stalo mne? Zor som sa úplne osral, jak Wizz Air spustil tú Saudskú Arábiu. Ramadán? Hej, úplne, že mi to absolútne vyfúčalo z hlavy a že Veľká noc, paráda, 2 dni dovolenky len treba a 6 dní máš na výlete. Jasné. A potom pozerám, že Ramadán je už začína 21. marca, 22. Áno, a metrová mesiac. Tak. Úplne proste na hovno celé, ale som mal šťastie v nešťastí a potom vystam trochu čochroval s letmi, tak som to refundol a idem inde. Ono, keď človek cestuje počas Ramadánu takého Dubaja alebo Abu Dhabi, tak to asi moc nepocíti. Tam určite nie. Ale v takej Saudskej Arabii si netrúfam povedať. Hlavne je strašne nepríjemné to, že ja som zažil Ramadán, no nezažil som ho v podstate. Ale už ma tak lízol raz iba v 2010, to bol august. Uh-huh. A to máš taký nejakú spomienku, že to však to je ďaleko niekedy v lete, ale to akože, ten dátum sa posúva úplne. Keď sme pri tomto, ja som tiež raz takto bukol výlet, konferencia, Norimberg. 450 ubytko v centre, najbližšie niekde 20 km od centra. Takže ako toto tiež si treba dávať častokrát bacha na takéto veci. Alebo Benátky, karneval. Vtedy... Možno najlepšie pred tým finálnym stlačným toho... Jasné, ešte pozrieš, čo sa môže stať. Lebo... Fast check aspoň na ubytku. Áno. To je najväčšia položka vždy. Druhá. A niekedy je prvá, lebo letenky častokrát sú úplne, že nič. No akože je to taký tandem, že nepotráš si, koľko sa jedlo. No som povedal dokonca, že možno od minulého roka, potom po covidovom, to už dokonca ubytko je aj možno častokrát väčšia položka ako letenka v dnešnej dobe. Určite, v poslednej dobe ja to tak všímam, keď ideme niekde, my väčšinou teraz road tripy robíme, tak to ubytko išlo brutálne hore. Minimálne o 1-2 tretiny v niektorých miestach, tých populárnejších. Mhm. Trepnem, hej, my sme mali obľúbené hotely napríklad v Prahe, kde chodíme 4-5 krát do roka. Predtým sa dalo kúpiť pod stovku úplne bežne, hej, a teraz jedna noc 110, 120, 130 eur, čo už je dosť, hej. Takže to isté teraz Viedeň, tá tiež sa dala 50, 60, 70 eur, teraz okolo stovky, keď to chceš s raňajkami. Ale dá sa to Viedeň stále. Dá, ale už je to ťažšie nájsť, ako to bolo 3-4 roky dozadu. No však to je jasné. Na čo sa dať ešte pozor? V Juhnej Ázii, tam dá si pozor na čínsky nový rok. Koniec februára? Alebo tak, februára? To nejak v tomto období, možno trošku skôr tiež to. Fluktuje. Fluktuje a na jednu stranu to môže byť aj v niektorých oblastiach výhodné, že je to tam prázdne, lebo išli Čínania domov, alebo naopak, ale potom, keď sa všetko vráti do starých kolají, tak Vietnam, Filipíny a podobné destinácie obsadia čínski turisti, ceny vystrelia, všetko oveľa drahšie. Ja si tu pamätám ešte taký prípad, že kolega išiel na náš Silvester do Číny, do Pekingu, mal aj taký dobrý hotel, no a tam presvedčil, mi hovoril, že presvedčil nejakého človeka tam z hotela, že teda nech pustia opäť na polnoc na strechu, že ako oslavia nový rok v Pekingu, dobrý nápad, tak im to tam odomkol, prišli na strechu, 23, 59, 59, polnoc,
nič. Nič? Úplne, že nič. Tak na seba tak pozerajú, že čo sa deje, tak sa vrátili späť a im hovorí, že akože tuto... Tam to neriešil vôbec. Tu ste dva mesiace skoro prišli, tak... Veď áno, ja som žil rok v Číne a tie som absolvoval tieto sviatky tam. Vianoce to samozrejme nič, to sa len ako tvárdi, že majú Santa Clausov, stromčeky, spievali si nejaké Merry Christmas, ale žiadna zmena, nový rok vôbec nič, ale potom to začalo na ten čínsky nový rok a to bolo, buď to bolo úplne peklo, že bolo všade miliarda ľudí, ale zrazu seklo, vlaky boli prázdne, aj tie obchody, čo bývali, alebo trhoviska, čo bývali vždy plné, všetko zatvorené a normálne bol problém sa ísť niekde nájsť, nemysliteľné. Ja si pamätám, že ja som prišiel presne, sme leteli do Vietnamu, mojho neslávneho, a to bol začiatok covidu, a ešte k tomu to bol čínsky nový rok. Kombinácia týchto dvoch aspektov, ako mám tak povedať, znamenalo, že Peking, to vyzeralo doslova ako mesto duchu, ako z takého úplne, že horror filmu, no aj, že prázdne šesťprúdové cesty, a človek akože nevedel, že úplný bizar. Akože ja som si pôvodne myslel, že to je iba covid, ale potom vysvetlili, že to je kombinácia covid a ešte čínsky nový rok, čo znamená, že ten Peking bol akože až strašidelne prázdny. No. My sme napríklad po čínskom múre išli sami dvaja s Majkou, tiež takto. Tam nebol nikto. To akože super, hej. A potom, keď si pozrieš tie fotky niekedy, že koľko ľudí vie byť na tom čínskom múre, a ty si tam a dvaja, hej. Ale to aj záleží na, do ktorej časti ideš. Ale my sme išli do tej Mutanyahu, či ako sa to tam volá? Mutanyahu a Badaling. A Badaling sú také tie dve najznámejšie. No, keď si v Pekingu na pár hodín ideš tam. My sme tam boli sami, dvaja, nič. Proste nula. To bola bomba. Ešte bol normálny problém zohnať niekoho, že nech nás aspoň odfotí, aby nám verili, že sme tam boli. A ešte taký možno, že čo mi napadlo, je hurikánová sezóna v Karibiku. Tam ja rád chodím cez hurikány. Ja som chytil napríklad Mexiko, aj Miami, ale Mexiko, keď sme boli Cancun, Tulum, Akumal a podobne, tak my sme chytili Harveyho, Katiu a čo to tam ešte bolo? Oni idú podľa ABC. Oni boli, ja viem, oni boli tri za sebou a my sme chytili všetky tri, vtedy tam boli akurát. Trik, hej? No jasné, čiže ja som tam išiel hlavne kvôli korytnačkám v Akumale. Skúste si tipnúť, či som ich videl. Ale padali akože z neba, nie? Nie, jasné, ani jedna, nula. Proste prišli sme do Akumalu, idem do vody a už tam chlapík mával, že von. Uh-huh. A ako fúčalo brutálne. Nás to nechytilo úplne, že direct hit, ale proste pršalo, vetrisko fúkalo a podobne. Takže prvé 4 dni v Mexiku boli také, že stále dážď, takže na toto si treba tiež dať pozor. Ako, nám to nevadilo, hej, my sme išli do Valladolidu, Čizenica a podobne, že pamiatky sme popozerali, Tulum, majské ruiny, takže to bolo OK aj v dážď, aspoň tam bolo menej ľudí, hej, len ak sa chcel človek kúpať a podobne, tak to už nebolo úplne ono. Ono si záleží, či si na ostrove, kde nemáš úplne odkiaľ uísť. Jasné. A či si na pevnine, hej, ako napríklad na Floride, že teoreticky vieš odísť preč od toho, akým na takej Kube, alebo ja som bol na San Martine. Akože rok potom, a tam nezotavili rok potom, že tam človek videl lode v strede ničo, že nevieš, ako sa tam tá loď dostala, tam úplne také horibilné stavy, ale no a odkedy trvá, dokedy tá karibská hurikánová sezóna? To až v podstate september je asi najhorší, koniec augusta. August, september sú také, že strop, ešte môže byť október a niekedy aj v novembri ešte prídu také, že, ale už to nie. Ten september je asi najhorší, tak my sme boli presne v septembri. No a keď spomínaš Mexiko, ďalšia vec. Čo tie posledné roky, je tam veľký problém s tými riasami. Aj to, jasné. A že tento rok je už, teraz je tam zle. To ten sargasum, čo naplavia sa plné pláže a hníjúceho, smradlavého, zeleného. To aj Cancun myslím na tento problém. Áno, jasné, Cancun, a nie len Cancun, aj Tulum to má, ale tam ide o to, že zase záleží, kde bývaš, hej? Lebo máš hotely, ktorí to každé ráno odpracu a tá pláž je nádherná, hej, tomu nechyba nič. Ale potom máš také, kde je kašľu no, na to. Chceš to, no, hej. Aby si sa... Áno, a more to, len to, more to není? To je iba na pláži? Akože more je čisté? More ti to vyplaví, však príliv, odliv, to pohoda. Napríklad Isla Mujeres, hore nad Cancunom, tam nebolo nič, hej. Ale prišiel si už do Cancunu, tam už to bolo, hej. Čiže ono aj záleží, ako tá... Tá lokalita, alebo sú aj, na nete sú mapy, aktuálny stav, kde ukazujú a treba vedieť vybrať. Lebo asi najhoršie, čo môže byť, že tam človek príde plný radosti, niekedy marci, do rezortíku 5-hviezdičkového, do Cancunu a potom zistí, že sa kúpe v Gebuzine. Ale asi 5-hviezdičkového, to by som asi čakal, že to bude odrábať. Ej, bude asi. To, ale keď to smrdí a možno si na kraji pláže... Prídu ti všetci z tých hotelov po bokoch, nie? Tak. Lebo v Cancune nie sú súkromné pláže. Tam je to, keby ten strip vpredu je verejný. Áno, v Mexiko všeobecne sú verejné pláže, takže môžeš ísť hoci kam. Takže... Ako v Chorvátsku, našom obľúbenom. Ja som v Chorvátsku napríklad nikdy ešte nebol. Tak to je veľká hamba.
No dobre, máme kúpenú letenku, takže to už je fixné. Čo nasleduje v takomto plánovaní? Čo pozeráte potom, keď už tu letíte? Vízaček, ak sa jedná o nejakú takú krajinu. Jasné krajiny, že kam ideš? Čo som to vôbec kúpil? Ako je napríklad taký Pakistan, ktorý som si tiež kúpil v delíriu. A dnes som začal riešiť to vízum a už som tam zakopolo nejaké requirements. Aké sú vstupné podmienky do Pakistanu? Akože žiadne reálne, len zás tam chcú nejaký invitation letter, ktorý asi môže byť aj z hotela. Ako to je, určite bude fungovať. Confirmation, ale nie je to zase na 100%. A potom tam máš nejaké tie akože požiadavky na fotku, ktoré nejdu stiahnuť, lebo sa len točí kolečko. A tak je to proste veci. No. A ešte, najväčšia vec tam bola, že musíš tam vyklikať si všetky navštívené krajiny za posledné 3 roky. To bude veľký zoznam. A tam je také, že dátum, koľko si tam bol dní a proste región a takéto kraviny. Akože asi to nemusíš písať. A itinerár, že čo si robil? To našťastie nie, ale fotky. A meno otca a matky. Fotky, hej, aj dátum narodenia, to bol trochu problém, ale mozog zafungoval nakoniec. A ten Pakistan ma prekvapil, že je tam vlastne jednoduchý vstup a lacný. Že tie víza nie je to nič hodné. Ale začneš si hľadať o tom invitation letter nejaké informácie a hneď už natrafíš na tie také tie americko-anglosaské stránky, že oni ti to urobia nejaká takáto karavanistán, že za kilečko a podobne. Tieto stránky väčšinou fungujú ešte, kým do Vietnamu sa chodievalo na víza, tak ja som si tiež jednu túto stránku klikol a neviem, či to nestalo $7 alebo koľko. Počujem, do 2 hodín som mal víza vybavené. Ja som tak do Ruska chodil tiež, ten invitation letter, to si za koľko $20 zaplatil a za chvíľku prišlo PDčko. Keď spomínaš tieto agentúry, tak strašne veľa ľudí sa oklame práve pri americkej ESTE. Áno, ale ESTA dáš do Google, čo ti tam práve vyskočí, práve tieto hovadiny. No vieš? Áno, a takže potom na miesto 13 eur ti ľudia píšu, že zaplatil som, že 70 eur, že no, že nejaká drahá ESTA. Áno. To sú $21 po novom. Hej, 21 stojí. No. Hore, bolo okolo 13. 14 bolo. Ale to máš to isté, ako keď ľudia kúpujú nákyvy, letenky, alebo esky. To je tiež taká nejaká... Esky, no, tiež to je... To ale je ako... Ako ostatné. Ale majú dobré SEO, sú na prvom mieste vždy. Kiwi dáva také tie zvláštne itineráre. Teraz začal riešiť, ako vizia začal lietať do Saudskej Arábie a potom zo Saudskej ďalej, do, myslím, že do Indie, tak tam spája letenky do jednoho itineráru a stále je to taká šedá zóna. Nikto nevie, že či treba potom v tej Saudskej Arábii na tom prestupe, buď tom Riad alebo Damame, či treba riešiť aj víza. No ale treba, lebo však to máš inú spoločnosť. No oficiálna informácia bola, že treba iba, keď by si mal ísť, keď ideš ako keby do krajiny fyzicky, že cez tranzit nie. Ale reálne ty ideš na inej leteckej spoločnosti, asi vyjdeš, nie? Nie, to sú dvakrát vízer, akože by to mohol byť ten istý terminál. No závisí na to, niekedy pomôže dosť v týchto prípadoch, aj keď riešiš napríklad nejakú letenku, že potrebuješ sa niekam dostať. Dosť dobrý taký tip je, že pozrieť si mapu letiska. Či sa vieš dostať vôbec bez toho, aby si vyšiel von. Čo sa týka Saudskej Arábie, tak ak sa nemýlim, oni ponúkli teraz možno, že pár týždňov zadu už ten bezplatný tranzit. Áno, ale to zase nie je pre víz. To platí len pre Saudské. Aha, pre Saudiu. Ja a Fly to Nas. Čiže to ti rieši letecká. No, hej, oni to asi sponzorujú. Asi pritom, áno. Pritom letie, že musíš mať. Každopádne, ak letíte cez Saudskú Arábiu, nie Saudiu, radšej si to skontrolujte. Aby a nie ste s fľaškou v ruke. Áno, alebo zase takto druhá vec je tá, čo som aj počul od ľudí, tak častokrát je to veľmi, by som povedal, že záleží od nálady toho letiskového personálu, že sú ľudia, čo si to, nehovorím spôr, akože z osobnej skúsenosti, ale veľa ľudí mi písalo, že sa už aj stali prípady, že to sú ľudia, že vyhádali. No je to možné, lebo na druhú stranu Saudská Arábia má akože tú výhodu, že netreba víza riešiť dopredu. Je to odporúčané, ale ich sa dajú dostať aj po prilete. Takže pri najhoršom by človek zaplatil 100 euro plus a mohol by nastúpiť na ten ďalší let, že by ho pustili. To už potom nie je výhodná letenka, keď prihodíš 100 euro plus. Hej. Ja odporúčam ľuďom, sú také dva weby. Jeden je taký dosť expertný, ten sa volá Thematic. Thematic sa to píše, keď si dáte do Google Thematic, tak vás to tam hodí. To je v podstate systém, ktorý používajú aj letecké spoločnosti, respektíve tí samotní check-inári, keď oni si nie sú istí, že či potrebujete alebo nepotrebujete víza, tak oni si tam naklikajú váš pás, vašu trasu a tento systém im presne povie, že čo teda treba a netreba. Takže spomeň aj to, že keď je niečo čerstvé a nové, tak síce môže platiť podľa zákona, ale keď to nie je v Thematicu, tak šachmat. Presne tak. Ale akože Thematic je pre tých ľudí svätý vo väčšine prípadov. Existuje ešte taký viac, by som povedal, že friendly web, ten je že traveldoc.aero. Ten je taký, že jednoduchšie sa v ňom pracuje, si myslím, ale tie informácie nie sú že vždy. Ale myslím, že všetci berú z toho Thematicu, len je to také viac už friendly. Ono strašne veľa bolo aj počas korony, veď čo je tá, mala tá IATA tú travel mapu, áno, to bolo z Thematicu. To bolo z Thematicu. Aj Skyscanner mal urobenú, tá bola tiež super. Hej, len každý tam mohol vidieť, že ten výpis toho Thematicu je v niektorých prípadoch dosť chaotický. Vieš si to vyložiť rôznym spôsobom, tú informáciu. Ja som bol raz z francúzskej Polynézie, som letel na Nový Zéland, kde som mal iba krátky prestup, pokračoval som odtiaľ do Číny. A z Číny do Londýna. Tak, taká zaujímavá trasa.
No ale mal som plánovaný 10-dňový prestup na Novom Zélande a chcel som, aby mi prehodili veľkú batožinu, aby som nemusel sa s ňou terigať, tak im hovorím, že tu máte letenku, ktorou pokračujem o 10 hodín. Air New Zealand je staré lines, Air China sú staré lines, takže podľa pravidel, ktoré nemajú internet, by ste mali byť schopní naťukať do počítača, že mi iba preložíte batožinu. No ale ja som nemal víza do Číny a začali to kontrolovať. A presne to práve cez tento systém Tematik, oni tam presne naťukali, že som pasažier so slovenským pasom, ktorý ide túto trasu. A tam im to presne vyhodilo, že áno, že keď pasažier v Číne má len krátky prestup, má nárok na tranzitné víza a tak, tak ako keby presne tento Tematik systém im povedal, že áno, good to go. Pre týchto zamestnancov na letisku asi sa hodneme, keď poviem, že Tematik je ako sväté písmo. Je tam napísané, podľa toho oni sa riadia a neodbočia ani o centimetr doľava, ani doprava. Slovami našich českých bratov je to taká cestovní Bible. No ale treba povedať, že aj prečo to tak je, lebo čo není zase úplne známe možno ľuďom je ten, že ak by tá letecká spoločnosť niekoho prepravila do krajiny, kde nemôže vstúpiť, tá letecká spoločnosť ho na jeho vlastné náklady toho pasažiera musí prepraviť späť. Ja by som sa vrátil tým Spojeným štátom americkým, lebo častokrát sú dobré ceny leteniek s prestupom USA. Uh-huh. A tam je jeden problém, že USA nefunguje tranzit a vždy, keď prídete do Ameriky alebo cestujete cez akékoľvek americké letisko, tak musíte absolvovať imigračku a vstúpiť na americkú pôdu a ďalej potom pokračujete. No, čiže vždy ESTA. Vždy ESTA aj pri prestupe. Jenom, čo platí pri Kanade. Áno, Kanada ETA, má to isté, presne tak. Majka mala prepadnutý pás v podstate. Mm-hmm. Prišli sme do Maroka, tak sme trpli, keď sme začali, už sme stali v tej rade, tam je najpomalšia imigračka na svete, mm-hmm, Marakeši na letisku. A tam si doneste si vlastné pero, keď idete do Maroka. A to je hek. Hej. No, to asi všade by som povedal, že vždy noste pero. No a proste sme čakali a prišli sme na to, že fúha, že pás asi to nevydá. Keď si odlietali z Viedne, tak nikto to nekontroloval, však tam ideš cez gate, iba to je automatické. Ale keď si robil check-in, tak si zadával si pás. Dávala online. Online, tam to už malo stopnúť. Tak oni to mali na gate kontrolovať priamo už, keď kontrolujú. Nie je to jedno, ako to bolo, proste sme prišli so zlým pásom. Tak chceme vedieť, nie, že čo sa, kde sa stala chyba. Ja neviem, my sme sa do Maroka dostali. No a teda čo, pasovák, aj ani pasovák Maroku si to nevšimol? Nič, normálne opečiatko, lišli sme dnu, hej. Ale to bolo šťastie, lebo my sme mesiac na to leteli na Filipíny. Okay. Takže si Majka vybavila nový pás. Hej, no ale ako... Bolo to nejak na hrane, alebo že o dva dní to nestihalo? No nie, akože ono to bolo, že nejaký mesiac potom končil, ako sme vstúpili do Maroka, ale potrebuje 6 mesiacov mať. No tak to je dosť. Vieš, takže... To nie je na hrane. A my sme o mesiac leteli, čiže na Filipín by už bolo úplne, že po. Hej? Takže... Ináč, tu je dobre mať dva platné pasy. Je to legálne na Slovensku, je to zjednodušiť. Ale dávajte si pozor, aby vám nekončili naraz ako mne. To je, potom ti jeden platí 10 rokov, druhý a druhý 5 rokov. Hej, áno, jeden 10, druhý 5. Ja som mal tak, že 10-ročný, potom som si dal 5-ročný, ten medzi tým skončil, dal som si ďalší. Áno. Ten ti dali zase iba na 5 rokov, takže som mal 2 5-ročné chvíľu. OK. Až ten, keď ti skončí, tak až potom až zase na 10. Mne sa ináč podarilo, si teraz spomínam, ja som takto išiel do Thajska. Boli také veľmi vtipné letenky, a neviem, či si pamätáte takú už skrachovanú leteckú spoločnosť TransAero. To boli tie za tých 157 eur, čo boli? Z Pardubic. Hej, to som aj ja išiel kúpať, len ja som vtedy bol v robote. Áno. To bolo v sobotu, tie letenky vyskočili, ja si to pamätám, ako keby to bolo dnes. A ja som bol v robote a to som robil ešte v predošlej práci. Áno. A behal som dole proste po linke, niečo som robil a mi tam piplo od teba, že letenky za 157 z Pardubic, tak som hneď bežal hore k počítač, už som to nestihol. Lebo musel som dorobiť čosi, už neviem, čo to bolo. Kým som prišiel hore, tak som to nekúpil. Ja som to kúpil a to bolo také dosť, že relatívne last minute, že bolo tak, to bolo nejaký, že pár týždňov dopredu, myslím iba. Áno, a ja som akorát v tej predošlej robote končil, takže mne to bolo jedno, lebo som nastupoval do novej, takže som si povedal, že urobím si voľno medzi tým, že pôjdem na dovolenku a žiaľ Bohu som to vtedy nestihol. Tak kúpili sme niečo iné. To bolo akože stále OK, ale toto... To bolo ešte ten dobrá časť. Ako len letisko v Pardubiciach, to je zážitok. To odporúčam niekedy zažiť. To neviete, kde sa nachádzate. To doteraz fotku. Ale no, OK, veď perfektný let. Ja som si to plánoval. Tam bol taký dosť dlhý prestup v Moskve. To bolo ešte dávno, dávno pred covidom, aj pred hocičím, takže si hovorím, že no dobre, bol tam myslím, že nejakých 12 hodín prestup cez noc, čiže príjete večer. A si hovorím, že ale to je celkom fajn, že som pôjdem pozrieť Moskvu. Nepoznal som ešte vtedy Tematik a niekde som googlil a hovorím si, že transit víza. Že ak ste niečo, že ak ste v Moskve alebo ste v Rusku menej ako 24 hodín, tak prídete, požiadate o tranzitné víza na ako keby na vstupe a pôjdete do Moskvy. Perfektný plán, že toto urobíme. No tak sme pristali v Moskve.
Ja som mal dokonca aj hotel buknutý už v Moskve, tak spokojne idem. Si išiel na pána. Išiel som na pána, na, a vieš, ani na, v Pardubiciach to neriešili, lebo... Asi prvýkrát v živote leteli niekde ďalej, ako do Karlových Varov. No nie, oni lietali ani do Moskvy, lietali s tým Transaero. A to bolo akože normálne pravidelná linka, to nebola novinka alebo niečo? Nie, veľká Pardubická. To viem, ale na koni moc do Moskvy nedojde. To bolo predpokladám asi možno, že pre Rusov, čo tam šlo možno, že aj do Kúpeľov, neviem. Neviem, čo tam bol presne cieľom, ale áno, ten smer bol taký zaujímavý. Ale oni to neriešili, vieš, lebo aj podľa tematiku alebo hociakého systému, akože máš tam 12-hodinový prestup, neriešime. Našťastie som nemal batožinu, ale tak teda prišli sme tam na tú pasovú kontrolu. Rusku. A hovorím, že transit visa, please. A že na mňa pozera, že čo od neho chcem? No, že one transit visa, že to je v supermarkete. 12 hour, mu hovorím, že 12 hours layover, že we continue to Bangkok. No, že back in terminal. That's not my problem. Asi takým štýlom. Akože niekde tam aj skúšal telefonovať, ale akože asi možno, že chvíľku pochyboval, že aj mám možno pravdu. Si ma povedať, vieš, kto ja som? No. Možno by to pomohlo. A? V Rusku? Ako to dopadlo? 14 hodín z letiskou na letiskovom počúvaj, ale terminálu. Na Šeremetieve tam je hotel, ktorý je v tranzitnej zóne, že? Ty ideš takým tunelom do neho, nevstúpiš na ruskú pôdu reálne. No, neviem teraz klamať, ale nepamätám si, ktoré to bolo letisko, či to nebolo... No Aeroflot bolo iba Šeremetiev. Či to, no a to bol Transaero, toto možno, že by som... Ja, to bol Transaero. Akože našiel by som to, možno, že to bolo Domodedovo, ale nie som si istý. Tak ale, tam není, no. No, 14 hodín cez noc a najhoršia tomu som už vedel, že cez toho späť ma čaká to isté. Lebo tam som mal tento plán. Hotel sa mi našťastie podarilo vystornovať. Zachránila ma kreditná karta, ktorá mi dala vstup do Salónika. Čo bolo tiež také vtipné, lebo vstupy do Salónika sú štandardne 3-4 hodiny, mali by byť. Ja som stredol 10 hodín. Pamätám si doteraz aspoň, že na tú milú pani v tom Salóniku, čo mi priniesla deku. A spal som na gauči. To si na tom dobre, ja som na Domodedove spal na tej studenej lavičke. Prichádza výber ubytovania. Tak, ten najobľúbenejší portál funguje. Ktorý? No, je veľa. Booking, ne? Tam si vždy pozerám, že kde budem bývať. Ja robím to isté, tiež Booking. Napríklad ja sa úspešne vyhýbam Airbnb, už dlhodobo ešte nikdy som cez to nebýval. Ani ja som raz tomu dal šancu, v Tokiu, keď som išiel a mi to zrušilo. Tak som si povedal, že dovidenia. U mňa takisto Airbnb možno bolo na začiatku. Mojho pohľadu zaujímavé, že rôzne zaujímavé ubytovania, rôzne bytíky, napríklad dvakrát alebo trikrát sme boli tak v New Yorku. To bolo fajn. To oproti... už teraz všetko nájdeš aj na Bookingu v podstate. No, áno, aj no. To a ešte Booking, teda Airbnb začala robiť rôzne tie ťahy zo cleaning fee. Jasné, a teraz sú tie paráda, ceny boli, že no. Upraz mi byt, vyne smeti, áno. Vyvenči psa, keď odchádzaš a podobne, to už čo? To bolo priťahnuté za vlasy. No ale akože keď máš niekde no, service ale, fee, cleaning ale, ja som minulé pozeral taký dokument na YouTube o Airbnb, ako sa schopilo zase, oni urobili strašne dobrú vec. Uh-huh. To je presne, ako som aj pri letenkách chcel povedať, ale zabudol som, že niekedy ty nechceš ubytovanie hľadať, že niekam ideš, ale hľadaš že ubytovanie, kam by si šiel kvôli tomu ubytovaniu. Mm-hmm. Rozumieš? Oni teraz majú také tie kategórie tam, že, áno, takže mini domčeky a v stromoch a takéto kraviny. A tie reálne hodnoty. Napríklad nechcem ísť, ja neviem, do Prahy a teraz tým hľadať hotel, ale že chcem ísť niekam na víkend do pekného ubytovania. Že ten opačný veľké postup. Kapušany. Ubytovania. A to je k tomu Google Flights, čo som chcel dodať, že taký jeden výborný vyhľadávač je, aj keď niekedy nie je úplne aktuálny, je azr.eu, ktorý ide na to z toho opačného, že nie, že idem, mám nejakú destináciu, kam chcem ísť a teraz si idem hľadať letenku, ale že tento víkend niekam môžem ísť. Alebo že môžem ísť, ja neviem, každý víkend niekam môžem ísť a chcem vedieť, že to je najlacnejšie. Tak. Je, ten ja používam veľmi často. Ináč to dokáže než aj Kiwi, teraz bez toho, aby som, čo si o nich myslíme, alebo či si to o nich búkneme, Kiwi vie toto vyhľadávať úplne rovnako a dokonca aj. Mám pocit, že aj niekedy lepšie možno. Že ale ako... že to Kiwi má strašne pomalý web. Inak ale to isté vie aj Skyscanner v podstate. No nevie to úplne takto. Ty úplne, nevieš, akože nevie to úplne presne. Ja si viem na AZR vyklikať, že chcem odlet. Piatok, sobotu a návrat sobotu alebo nedelu. A aj toto, do rôznych letísk. Toto inde to nespravíš. To ja robím tiež bežne. Jasné, že dám, že odlet Viedem, Bratislava, prilet, trepnem Mykono, Santorini, kadečo a späť viem letieť z Ríma do Budapešti. Hej, že úplne od veci to vieš aj na kombinu. No mám pocit, že rozdiel je v tom, že Skyscanner tieto, nazviem to, že voľné vyhľadávania, iba uklada z predošlých hľadaní. Nie, že aktívne prezerá. Uh-huh. On to berie ako že iba nejaký cache tých predošlých hľadaní, kým
AZR, nie som si istý. AZR ako... ty prehľadáva priamo, keď ty submitneš ten svoj request. Ale preto to je dlhšie trvanie. Ale občas má problém s neaktuálnymi cenami, čo sa raz za čas stane. Hlavne Wizzair to robí veľmi veľa, že tam tie ceny nie sú dobré, som si všimol. Ale je to super vec. Porovnávače ubytovania, tie používam ja osobne veľmi často. Jasne. Vieš, ja som to skúšal párkrát, ale... Ja to robím ešte tak, že nie aj iba ten booking, ale cez Trivago to niekedy preženiem, cez Kajak a podobne, hej, ale ako na konci dňa 90% mojich ubytovaní končí na booking. Fakt? No a tam si je dober, na bookingu porovnávam web, teda desktop a mobil. Áno. Aplikáciu. To je dôležité. Napríklad príklad, hej, teraz cez víkend sme boli vo Viedni. Uh-huh. Hotel, ja som potreboval, aby tam bolo parkovisko a nejaký kadečo, hej. Na desktope ten hotel, ktorý som si našiel, že by vyhovoval mojim požiadavkám, stal 102 euro. Okay. A keď som to prehnal cez mobil, 68. A čím to bolo? Mobil. Preferujú tú mobilnú aplikáciu. Mobil proste mal lepšiu cenu. A tuším, že to je o tom, že na mobile nemáš, keď používaš aplikáciu, tam nie sú, nemáš affiliate link žiadny. Uh-huh. Čiže to môže ísť dole tá provízia. Ja som si toto všimol pri Trivagu a konkrétne dve veci. Jedna vec je to, že tu určite asi viete, že Booking má tieto Genius systémy. Hej, ja mám trojku, no jasné, tam ti ide 20% hneď dole. Len... No. Neviem, či to ešte platí, ale keď človek nemal ten Genius, čo znamená, ako keby to je ten vernostný program Bookingu, že máte zľavy, tak ak ste sa zaregistrovali v Trivagu, tak ste dostali cez Booking automaticky zadarmo hneď tento Genius systém bez toho, aby ste či len jednu noc spali. Toto je jedna vec, čo som si všimol pri Trivagu. A druhá vec, pri Trivagu som si všimol, že častokrát tie ceny už tých webov, kam vás Trivago posiela, sú lepšie, keď ide človek cez Trivago, ako keď tam ide priamo. No a potom ešte skúste mobil. Áno, to bude ešte lepšie. No a čo som používal v lete, to som si teraz spomenul. Som bol na tom roadtripe v Turecku a v tureckých IPčiek na bookingu ti nenájde nič. Proste tam je to akože zakázané. Takže cez VPN-ku, ale nie je to nič extra. Tam som prvýkrát začal používať hotely cez Google Maps. Okay. A to je tiež akože v pohode nástroj. Toto inak robím tiež, ja keď viem, že chcem ísť niekde, ako si ty hovoril, že pekné ubytko a podobne, tak presne cez Google Maps a tam ti vyháže všetko, že cez čo všetko sa to dá buknúť. Mm-hmm. To je podobné ako taký porovnávač. Hej, takže akože to je tiež fajn. Však Google Maps tiež tam navolíš iba termín, kedy chceš ísť a ceny ti tam hodí. Ale tie filtre sú také slabšie ešte. No. Hej, ale ako ináč na ten overview. Ináč to dokáže aj TripAdvisor, ináč tiež dokáže to porovnávať. Áno, tento dokáže tiež. To všetko to porovnávať. To ešte žije tento web inak? Jasne, ja to používam, napríklad ja forum na tom používam veľmi často. Mne to príde úplne také, že 2010. Ale to aj forum, keď niečo zaujímavé, tak také, bo naposledy 5 rokov dozadu uzatvorená diskusia. To nevadí, ale napríklad ja tam niekedy hodím aj otázku a tí ľudia ti odpovedia, tí destination špecialisti normálne ti odpíšu. Ja tam akože stále, na čo sa týka TripAdvisor, ja tam úprimne stále čítam častokrát recenzie na hotely. Ja aj na reštiky. Človek musí akože brať z rezervou, lebo ten TripAdvisor sa tak, by som povedal, dostal do povedomia, že je tam strašne veľa fejkových, fejkových recenzií. To človek vidí väčšinou také, že keď má niekto strašne veľa recenzií, ale vždy o takých userov, že má jednu jedinú recenziu na tento hotel, tak to beriem z rezervou. Ale človek tam vie nájsť častokrát konkrétne informácie na konkrétne veci. Poviem príklad, že má tento hotel vyhrievaný bazén. Častokrát nájdem tieto odpovede práve na TripAdvisore, lebo tam je taká dobrá funkcia, že napríklad pri tých reviews, pri tých recenziách hotelov, človek tam vie zadať aj kľúčové slovo, čo má to review obsahovať. Ale to vieš aj na bookingu pozerať. Aj na Google Maps. To tam je. Čo som sa dneska nedozvedel. Ja napríklad na bookingu hneď prvé, čo pozerám, kliknem parkovanie a už ti vyskáču iba recenzie ohľadom parkovania. No to, no parkovanie áno, ale vieš, ako dávať takto vyslovene, že kľúčové slovo. Jasne, tam si vieš cez tú lúbku napísať, čo potrebuješ a ak to niekto niekedy spomenul, tak to tam je. Tam sú aj také, že tie najpoužívané. Tie najpoužívané sú na začiatku a potom pokračuješ ďalej. To tam, ale to je tam to dobre pozrieť tie recenzie z viacerých tých strán. Ej, akože lebo taký mix. No a hlavne používať zdravý rozum, že keď napríklad je niečo, a máš tam jednotlivé recenzie od takýchto jednobunkovcov, tak vieš, že to je asi niekto z konkurencie, kto nechce, aby to bolo dobre. Takže odfiltruješ preč. Než napadol jeden typ, okrem používania týchto porovnávačov, častokrát sa oplatí, keď idete do nejakého hotela, ktorý patrí do siete. Ja osobne sa pokúšam v týchto sieťach spávať čo najviac, to je kvôli vernostnému programu. A to si asi inokedy povieme viac, ale väčšina týchto sieťových hotelov má tzv. Price match. To znamená, že ak nájdete lepšiu cenu za rovnateľných podmienok, ako má ten hotel priamo na svojej stránke, tú cenu dorovnajú a dostanete ešte lepšiu. Poviem príklad, nájdete niekde, hotel na oficiálnej stránke stojí 100 eur, vy ho nájdete za 70 eur, tak vám túto cenu dorovnajú a ešte vám dajú zľavu niekde od 25 do 30%.
Pomaranč ti dajú. No. Toto je niečo, čo ja odporúčam, hlavne preto, bo ja sa pokúšam v týchto sieťach spávať, ak sa mi to podarí, kvôli tomu, že tam sú benefity, keď máte tieto vyššie levely a tak, ale to je asi na samostatnú tému niekedy do budúcnosti. To je ten booking, pra nejaký zadarmo, alebo lepšia izba, lepšie kategórie a podobne, to funguje celkom, alebo nejaký welcome drink a podobne. Ale ja vždy ako koncu dňa, aj keď pozriem, mám už vybratý, poviem na tom bookingu ten hotel, pozriem aj priamo na stránku toho hotela. To robíme ja, jasné. Lebo tam častokrát sú aj tie tarify, ktoré nemáš na bookingu. Niekedy priamo hotel má aj, že čo ja viem, že dá parkovanie zadarmo, áno. Alebo že tie raňajky sú zadarmo, alebo niečo. Čo môže byť aj drahšie, ale... Najlepšie je tarif na recepcii v tom zarámovanom obrázku. No. A to je spôsobené väčšinou tým, že práve ten booking berie dosť akože takú veľkú časť. 20% sa berie. Je to rôzne, ale áno, berú. Je to rôzne. Takže tomu hotelu sa oplatí ti dať ako keby niečo. A niekedy práve, že ja som už aj zažil, že som volal do hotela, alebo takže a mi povedali, že buknite si to cez booking, že my toto nerobíme. OK. Niektorí idú opačným smerom. Ale zase, keď sú také menšie ubytka, povedme aj na Slovensku, nejaké penzióny a tak, nájdeš to na bookingu, ale radšej zavoláš, popýta sa, čo sa dá urobiť, lebo veľakrát je také, že sa bookneš cez booking a je tam vlastne jediný tarif, že nedá sa cancelovať. No, ale... Reálne, ja som cez výšku robil recepčného, vieš tam robiť hocičo. Však záleží všetko od ľudí, samozrejme, nie? On asi záleží, či to je samostatný hotel, či je to sieťová. Jasné, to je ako sieť bude asi niečo iné, ako keď nejaký malý hotelík niekde v Terchovej, kde ako ale sú rádi, že niekto príde. Ale tieto malé hotely práve, že ich ten booking im berie viac väčšinou. Lebo... Áno, oni majú veľa, lebo nemajú objemy, tak oni majú vyšší ten ceník. Hej, takže pre nich presne, oni sú radi, keď sa im takže im sa to oplatí. Mne keď prišiel walk-in, tak ja som mu dal lepšiu cenu ako booking. No si mu to aj povedal, dúfam. Väčšinou už ľudia si to čeknú niekde na webe, že koľko to vychádza, hej. Prišiel, že keď si to buknem cez booking, bude to stačať 80, neviem, dobre za 50. Tak ale vieš prečo to je obľúbené, lebo... Lebo máš to pohodlné. Na jednom mieste všetko. Jasné. Napríklad ja poznám ľudí, ktorí sa boja telefonovať, hej, takže ako on si to radšej, ale nie, ale ja ako... poznám ľudí, ktorí neradi telefonujú. Aj to, ako vieš, ja. A ja poviem dokonca, že poznám ľudí, čo sa boja bukovať mimo booking, že pre nich je keby booking ten zlatý štandard. Ale je. Hej, ale ja si myslím, že booking zvykne byť dosť drahý. Vie tam človek nájsť lepšiu booking cenu. Booking je taká alza proste, že vieš, že keď sa niečo, no, že keď sa niečo stane, tak to väčšinou funguje, že to opravíš, hej. Toto sa mi ináč raz stalo, že som si to myslel, lebo som posielal kolegov na služobnú cestu do Prahy. Už si to nemyslíš. A bol som v tom tiež, že akože pohoda. A stalo sa to, že bol tam nejaký event v Prahe, púkol sa hotel cez booking, prišli tam hotel plný a v bookingu, že no, je nám ľúto, že my nemáme pre vás voľný hotel. Že smola. Je nám ľúto. Tak jasné, veď nemôže všetko fungovať na 100%. Ale mne sa to stalo iba raz s bookingom, že mal som hotel, to bolo pre zmenu v Kieve, asi 2 mesiace buknutý a potom prišiel jedného dňa cancel, že hotel sa ide rekonštruovať proste. Tak som tam písal na ten support, že čo s tým a my tam nejaký indický pracovník proste poslal, že alternatívu, ktorá bola úplne v inom meste, to bolo v Brovaroch, čo je smerom na letisko, tak som tam odpísal, že toto nepovažujem za schopnú alternatívu, že nie je to ani v rovnakom meste, že teda nech sa skúsi ešte raz, sa to chytil nejaký iný. A ten mi teda povedal, že nech si nájdem niečo iné, potom nech donesem invoice a že preplatia mi rozdiel. No, to je ten dobrý prípad. No a reálne som mal za 50, našiel som si za 90 a proste tých 40 zaplatili do týždňa. To sa mi stalo vlastne dvakrát v Kyjeve. Úplne bez problémov. To isté, lebo raz som bukol, prišiel som tam, máme obsadené. Čo? Máme obsadené. Zatvorili sa dvere na hosteli, dovidenia. Tak som volal na ten support, a že tiež do tej ceny si sa vyberte niečo a preplatili všetko. A potom bolo najsmiešnejšie, že o 5 rokov som znovu prišiel a potom, že toto mi je nejaké známe. A zase, že to som tu pred tými 5 rokmi bol. Prišiel som tam, máme obsadené, zatvorili sa dvere. Tak som možno znovu volal. Možno máš iba blbý face, tak si povedal, no tohto ja neubytujem. Mne sa stalo niečo podobné, to bolo ešte taký, neviem, či si pamätáte, taký web sa volal, že Amoma. To, hej, to ja som cez to bol párkrát. Oni boli, si dobre pamätám, takzvaná, čo sa volá, že postielová banka, že bad bank. To funguje v takom princípe, že v podstate, keď cestovky nakúpia kapacity a majú ich plné, ako keby nevyužité, tieto banky fungujú tak, že to dávajú do obehu. To sú také tie divné weby, čo častokrát možno človek tomu ani nemusí veriť a nájde tam ceny, že za polovicu. Ja osobne mám s nimi dobré skúsenosti, lebo fakt tie ceny niekedy sú fakt, že extrémne discount. My sme napríklad cez to boli na road tripe po Floride a to boli smiešné sumy, 30 eur som platil. Tých webov je veľa, oni také Destinia, Stay for Long, akože existujú. No a čo sa mne stalo, to sme ešte práve na ten San Martin, čo bol relatívne čerstvo po hurikáne. Mali sme taký dobrý hotel buknutý, vyzeral byť, že nový rekonštruovaný hotel, lebo jeho fakt, že úplne že rozbil hurikán. Štvorhviezdičkový all inclusive a ja som sledoval akože facebookovú stránku toho hotela a som tak už pozeral, že prichádzame o mesiace, tam sa chvália, že dávame okná práve.
A hovorím si, že OK, akože volal som aj do tej Amomy, hovorím, že prosím vás, že booking is confirmed, že yes, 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 everything is perfect. Hovorím si, že no dobre, týždeň predtým mi prišiel e-mail, že no, že we have a problém, že hotel, že nestíhame. To som mal šťastie, to bol akože asi aj taký, že najlepší upgrade v úvodzovkách, čo sa mi podaril, z takého, že štvorhviezdičkového relatívne priemerného hotela, nás presunuli do 5-hviezdičkového, úplne na opačnej síce strane ostrova San Martin, ale bolo to presne o tom, že bolo to týždeň predtým, musíme sa o vás postarať a tu máte. A samozrejme nemuseli sme doplácať ani cent. To bola dobrá skúsenosť. Takže ono častokrát práve tieto postielové banky, tieto bed banky práve ponúkajú tieto porovnávače ako Trivago alebo Hotels Combined alebo Kayak alebo neviem čo všetko. A to sú práve také tie weby, čo možno človek nepozná. Treba sa ibať. Dobre je si tam zavolať potom. Určite, ešte niekedy, určite. Že určite. Či to teda platí, lebo nemusí to byť, že platí. A samozrejme treba tiež dávať pozor, že ako keby keď je tá cena, že fakt, že extrémne, akože dobrá, tak to môže byť aj fakt na nejaká chyba. A vtedy určite treba ako byť trochu ostražitý. Keď hotel stojí 1000 eur, vy ho kúpite za 100, tak to už... Že asi sa niečo stalo, niekto sa pomýlil. No tak už máme buknuté hotely, už máme pas vybavený, máme letenku. Ako budete komunikovať na mieste? Samozrejme v Európe je to veľmi jednoduché, lebo máme európsky roaming, aj keď nie všade, ale to si asi povieme. No, to si treba dávať pozor na také krajiny ako Švajčiarsko a Monako. Ja som sa takto než popadol v Monaku, ale to záleží od operátorov, si myslím, ktorí majú a ktorí nemajú Monako zahrnuté. Vlákon nás vysadil v tej veľmi peknej ináč stanici podzemnej, alebo takej v hore, čo je zasekaná. A samozrejme mal som z Francúzska z Nice zapnutý európsky roaming datový a idem si. A som vyšla taká SMS-ka, že... Vítajte v Monaku, pozor, táto krajina není zahrnutá v európskom roamingu. A tak prišlo normálne info, že nie je, no ale vyslovene ti to poslali. Áno, áno, a poslali mi tam aj takú úplne vtipnú sumu za ten megabajt. 9 eur za megabajt. Že tak rýchlo, tak rýchlo. 9 eur býva taká tá klasika. No to máš inak aj na lodi toľko. My, čo sme boli na lodi, tak tam bola šupa, neviem, či nevychádzalo 10 alebo 14 eur jeden. A to ste satelitné, myslím, už roamingy. No áno, to už to sú tie drahé svinie. No a ktorí tie operátori majú v tom Monaku, lebo ja som teraz chystám o mesiac? Veď základ je nechať si nastavenie, takže manuálny výber siete. Vybere si tú francúzsku a neriešiš. No veď, hej, jasne. Však. Ja som to dnes pozeral práve, že čo vlastne nie je v tom európskom roamingu, tak tam bolo to Švajčiarsko, Monako a potom tie britské ostrovy Jersey, Guernsey a Man. Treba možno spomenúť, že aj tie karibské lokality, ktoré patria do Európskej únie, tak tam roaming platí napríklad. Toto keď si spomenul, tak je to celkom vtipná príhoda, keď som o tom San Martine. Vo zhodou okolnosti San Martin je holandská časť a francúzska časť. Ale tá holandská časť sa nepovažuje za Holandsko. Takže tam ten európsky roaming neplatí. A vo francúzskej hej. Vo francúzskej hej. A samozrejme ono je to tak, že ten ostrov je tak v polke, takže to znamená, že keď bývaš blízko francúzskej časti, tak si vieš normálne navoliť aj Orange Fr. Zrazu môžeš instagramovať úplne v pohode. No a to sú aj také tie, že keď si vieš tu sieť navoliť sám, že si tak zdatný. Tak teraz som tak v Turecku, čo sme boli, tak tam turecká simka už haprovala, tak pekne z Lesbosu grécky signál pif paf. To sú aj tak tí zberači tých SMS-iek, že aby prišla, že vitajte v tej a tej krajine. Tak keď sme boli naposledy v Arménsku, tak som si tak chytal Iránsku, Irán, Azerbajdžan, Turecko. Áno, ešte hľadom týchto pohraničných pásiem, tak keď som na jar bol na roadtripe na Tyku a sme išli... Jediného roadtripe v živote? Ale no. Sme išli asi po rumunsko-srbskom pohraničí, boli sme aj v Srbsku, aj v Rumunsku. A ja som zabudol, keď sme boli asi na rumunskej strane, zabudol som si vypnúť dáta. Takže bol som na tých rumunských dátach a za chvíľočku tik, tik, limit ste dosiahli. A vypli sa mi dáta, že aký limit. Pozerám, telefón sa prihlásil na srbskú sieť, čo nie je EU. Aj keď som bol na rumunskej strane, hneď som bol o 40 eur ľahší a som ušetril dáta. Keby si mal zarobené kredit ako ja, tak by sa ti to nestalo. Áno. Alebo som nemal byť... Pán Paušal. Nie pán Paušal. Nemal som byť lenivý, mohol som si prepnúť na simku MTX. To je jedna z tých simiek, ako je Aeralo, MTX alebo Surfrom, ktoré sú tie cestovateľské sim. A tam som si mohol dátovať. Ale ja som sa ináč takto popálil, to bola tá, ja som mal tú SIM kartu, myslím, že to bol ten MTX, to je taká tá svetová. Mm-hmm. Aj e-simka je aj normálna. Áno, ja som mal fyzickú a ja som si ju kúpil práve na tento prestup v Číne, keď som bol dlhšie, lebo mi to ukazovali, že áno, že roaming v Číne majú všetko super, no a nemali, nefungovalo mi. Tam ma zachránilo to, že som mal ešte z Nového Zélandu SIM kartu pôvodnú na telefóne a tam mi vyskočilo, že welcome to China. Že $5 a máš roaming s datami. On je super. Takže v podstate ja som... Silná komunita čínska na Zelande. Takže ja som v podstate preroamingoval Číne s novozelandskou SIM kartou a to som mal šťastie, lebo my sme tam na ten presun používali tú apku Didi. To je v podstate niečo ako Uber. A tam by som bez toho bol
Dal by si to. My sme boli v Číne v Pekingu dvakrát papírová mapa a ruky, nohy. Ale ako by som si objednal auto? No, rukami, nohami, ústami zamávaš. No, nehotovosť som nemal. To bol, ja som tam bol... No, ja som vybral... 4, my sme boli na 12 hodín. Veď my to isté, my sme mali trošku viac, tuším 18 a prvýkrát tiež okolo 14 alebo koľko. Uh-huh. A bez internetu, bez ničoho, však to tam nefunguje. A normálne papírová mapa, vyťahnuté peniaze z bankomatu, fungovala si až 5. v poradí. A ako dalo sa to? No a ako vyberáte SIM karty, keď potrebujete kúpiť SIM kartu? No tak to záleží ceny, podľa toho aj ceny, ale podľa toho, na ako dlho som tam. No keď som tam na víkend, ono väčšinou tak... majú tie programy, tie krajiny. A hlavne majú tie turistické väčšinou presne programy, že dáta za celkom výhodné ceny a podobne. Ale možno je dobré pozerať, že kam ideš ešte aj. No, lebo my napríklad na Filipínach, tam sú tri také tie hlavné spoločnosti, ktoré dávajú tie SIM karty a nie všetky fungujú na všetkých ostrovoch. Takže tak ono... tam všeobecne taký zlý internet mobilný na Filipínach bol. Ale napríklad ja som tam kúpil 8 gigový tarif, hej, že budem fotiť, pridávať na Facebooku, posielať cez Messenger fotky. Mm-hmm. Minul som asi giga, lebo to bolo tragické, tam tie dáta. Mňa toto najlepšie poslúžil taký web, to je ako je taká nejaká špeciálna verzia Wikipédie. SimWikia? Tak to prepaid, ja to poznám prepaid. Prepaid Wikia, také niečo, keď áno. Keď sa dokúknu, že prepaid Wiki, to je taká, vyzerá to ako Wikipédia, ale mám to, že to je také polosúkromné, ale je to veľmi dobre urobené, lebo človek tam fakt, že vie navoliť konkrétnu krajinu, kam ide a ukáže mu to komplet všetky informácie o tom, že aká karta sa oplatí, lebo napríklad tieto turistické SIM karty, čo si spomenul, to oni sa častokrát neoplatia, napríklad keď ideš niekedy na menej. Konkrétne v Thajsku super, to je moja skúsenosť, ale sú aj krajiny, kde sa ti radšej oplatí, že povieš, že nechceš turistickú, radšej zoberte mi normálnu. Áno, ale ide o to, že v týchto normálnych tam častokrát potrebuješ nejaký doklad, alebo čo si turistickú vieš častokrát kúpiť v trafike a máš. Konkrétne v Juhoafrickej to bolo presne také, že mi núkali, že here you have tourist sim za na 30 dní, idem k vám na týždeň, nepotrebujem turist sim, že dajte mi túto normálnu s týmito dátami. A... Ale napríklad to... Na Filipínach alebo aj Tajsko sú tieto turistické super. Ja som na to normálne streamoval Netflix, že som pozeral, takže to bolo. Dokonca tieto azijské niekedy platia vo viacerých krajinách, som si všimol. Áno, napríklad my sme kúpili na Filipínach a fungovala aj v Hongkongu. Takže tie dáta išli. A hlavne oni niekedy majú tie balíčky, že čo ja viem, že dáta, ktoré minieš na Facebooku, Instagrame, TikToku, sa nepočítajú. Áno, áno. Vieš, takže, a to isté, ja som mal kúpenú, keď sme boli v Tajsku, napríklad, tak takú, kde nezaratávali Spotify, Netflix a podobne, tak ja som normálne pozeral filmy na Netflixe a úplne to bolo kadečo, tie krajiny majú. Napríklad, ja ešte spomeniem na Tajvane, majú zase internet zadarmo po celej krajine. Takže to je tiež taká celkom halus. Oni tam majú tie Wi-Fi hotspoty, v podstate sú prakticky všade a v celej krajine máš internet zadarmo. Čiže nepotrebuješ ani žiadnu SIM kartu, nič. Lebo a potom máš letiska, kde nemáš ani zadarmo internet a musíš si platiť. To už je najväčší disgrace. No napríklad v Antalii som tak minulý rok bol a tam to bolo takto. Fakt? Minimálne aspoň na hodinku dávajú všade. Nič. Je to ako, že už to asi nie je až také úplne bežné, ako to bývalo v minulosti. Hlavne v takých tých, vieš, exponovaných turistických, kde sa ti proste premelie veľa ľudí, tak... No a tam by som práve čakal, podľahne a zaplatí že to tam šupnú, že to bude fungovať na hodinku, na dve. Takže by som možno povedal, že v takých, kde je veľa turistov a nie je tam európsky roaming. No. Počúva, veď ešte, keď aj v Kambodži tam máš internet, tak tam ideš a pomaly kartou zaplatíš.